Možno ste si už niekedy povedali, ale my sme pre našich zákazníkov love brand. Nie ste. Mrzí ma, že ste sa to museli dozvedieť takto, ale naozaj nie ste. Ako marketéri musíme často rozumieť mnohým oblastiam a potom niekedy dostaneme pocit, že rozumieme úplne všetkému. To samozrejme nemôže byť pravda, no aj tak vďaka tomuto pocitu ignorujeme vlastné slepé miesta. Poďme sa spoločne pozrieť na tie najčastejšie a taktiež si vysvetliť, ako neprepadnúť rôznym marketerským sebaklamom. Volám sa Braňo Macko a vediem content marketingovú agentúru Ponyhouse. Pracujeme s marketérmi z malých aj veľkých značiek a o všetky svoje skúsenosti sa s vami podelím v tomto kurze. Poďme na to.